Toto je vitamín C z lekárne a môže vážne poškodiť vaše zdravie. Toto je vitamín C, ktorý vaše zdravie zlepší, ale v lekárni ho nenájdete. A teraz sa dozviete prečo. Moje meno je Miroslav Provázník a dnes si povieme niečo o tom, že nie sú produkty ako produkty a dokonca produkty z lekárne sú pre vás a vaše zdravie častokrát ešte horšie. Urobíme si rozbor dvoch vitamínov C a ukážem vám, prečo by ste mali byť veľmi opatrní, ak si kupujete produkty z lekárne. Poďme na to. Ako prvý tu máme tento vitamín C z lekárne. Nedávno som bol v lekárni a kvôli vám som si pýtal najlepší vitamín C, ktorý tam momentálne majú. Dostal som tento a poďme sa pozrieť, čo to je zač. Takže vitamín C z lekárne bude na tejto strane. Tento vitamín C má 50 tabliet. Pozor, tabliet nie kapsul a hneď vám vysvetlím, čo to znamená. 50 tabliet. Jedna tableta tohto vitamínu C obsahuje 500 mg vitamínu C, čo je pomerne slušná hodnota. Takže 500 mg vitamínu C. No a za túto krabičku som v lekárni zaplatil 5,50. Takže cenu máme 5,50. Čo je dôležité a čo už možno aj vy viete a prečo som hovoril o tej tablete je to, že tableta prechádza vašim tráviacím traktom bez toho, aby sa celá alebo respektíve jej celé zloženie strebalo a tým pádom samozrejme máte oveľa menšiu dávku, menšie miligramy z vašeho C-čka. Ja vám ukážem, ako vyzerá takáto tableta v bežnom vitamíne C z lekárne. Takáto tableta samozrejme nie je schopná sa vstrebať celkovo a prechádza často celá vašim tráviacím traktom až do vylúčenia. Čiže nič, čo by ste určite chceli. Na porovnanie tu máme Progress C a poďme si ho spoločne rozanalyzovať. Takže Progress C, ktoré, ako som už spomenul, v lekárni nenájdete. Koľko obsahuje Progress C, tablet alebo kapsul? Progress C obsahuje 60 kapsul. Pozor, nejedná sa o tablety, ale o kapsule. Takže 60 kapsul. Koľko obsahuje jedna kapsula Progress C? Jedna kapsula Progress C obsahuje 500 mg vitamínu C, čiže porovnateľné ako s lekárňou. No a koľko stojí Progress C? Progress C stojí 7 eur, ale pozor, ak si vezmete Megapack, dostávate sa na cenu 5,80, čo je takmer porovnateľné s C-čkom alebo vitamínom C z lekárne. Takže 7 eur, respektíve 5,80. Teraz vám ale ukážem, ako týchto 30 centov, čiže túto ušetrených 30 centov alebo túto 30 centov navyše, dokáže či už dramaticky zhoršiť a ohroziť vaše zdravie, alebo dramaticky vylepšiť vaše zdravie. Pozerajte. Poďme sa pozrieť na jednotlivé zloženie týchto produktov. Začneme produktom vitamínom C z lekárne. Prvým zásadným dôležitým faktorom je, že produkt z lekárne obsahuje kyselinu L-askorbovú, čo je teda vitamín C a zdalo by sa, že je všetko v poriadku. Pozor, kyselina L-askorbová v prvom rade môže dráždiť tráviací trakt a v druhom rade môže byť nevhodná a je nevhodná a spôsobuje nežiaduce reakcie napríklad intoleranciou alebo u ľudí, ktorí majú alergiu na citrusy alebo majú intoleranciu na citrusy. Čiže ku kyseline L-askorbovej si napíšme, že je zlá pre histaminovú intoleranciu a takisto je zlá, ak neznášate citrusy. Nemyslím tým samozrejme, ak ich neznášate chuťovo, ale ak vaše telo dobre nereaguje na citrusy. Čo je však oveľa zaujímavejšie a dostávame sa k tej najzábavnejšej časti, je ďalšie zloženie tohto vitamínu C, pretože kyselina L-askorbová nie je všetko, čo nás v tomto produkte čaká. No a na zloženie som si musel zobrať aj ťahák, pretože bežný produkt z lekárne obsahuje až 6 ďalších pomocných látok, ktoré vám teraz vysvetlím a ukážem vám, ako zle vplývajú na naše zdravie. Čiže máme tu 6 pomocných látok. Začneme najskôr s hydroxypropylmetylcelulózou. Toto je pomerne štandard v bežných doplnkoch výživy, či už z lekárne alebo na trhu.
A o čo sa jedná? Je to polysyntetický, inertný, viskoelastický polymér, používaný ako očné kvapky. Predpokladám teda, že keď si kupujete vitamín C, tak nechcete v ňom niečo, čo sa používa ako očné kvapky. Poďme ale ďalej, čo môžeme nájsť vo vitamíne C z lekárne. Ďalšou látkou v zložení je mikrokryštalická celulóza. Opäť pomerne častý jav, ktorý sa vyskytuje v bežných doplnkoch výživy, či už z lekárne alebo na trhu. O čo ide? Skrátke sa to používa ako plnidlo a činidlo zväčšujúce objem pri výrobe potravín. Čiže ak by sa vám náhodou zdalo, že vaša kapsula, respektíve v tomto prípade tableta, je príliš malá, máte to mikrokryštalickú celulózu, ktorá objem nafúkne a vy ste spokojní, že ste za svojich 5,50 dostali viac. Ďalšou zložkou v zložení vitamínu C z lekárne je polyvinyl pyrolidón a toto vám naozaj musím prečítať celé, takže zostaňte so mnou. V rámci Európskej únie je povolené použitie iba pre vybrané druhy potravín a v obmedzenom množstve. Čiže už tu začíname rozmýšľať nad tým, že ak sa to dáva v obmedzenom množstve a pre určité potraviny, prečo by ste to mali chcieť vo vitamíne C a čo to ďalej znamená? Pozrime sa na to. Vyrába sa synteticky, to je v poriadku. Táto kyselina je ropného pôvodu. Opäť, moja otázka na vás. Chcete vo svojom vitamíne C niečo, čo by malo zlepšovať vašu imunitu, ako vitamín C? Chcete vo svojom vitamíne C niečo, čo je ropného pôvodu? Ja určite nie. Poďme ale ďalej. Doteraz však nie je vyriešený problém odstraňovania tejto látky z tela. Stále sa bavíme o látke, ktorá je vo vitamíne C z lekárne. Po požití tejto látky, polyvinyl pyrolidónu, existuje podozrenie, že stopy zotrvávajú v črevných uzlinách po dobu niekoľkých mesiacov až rokov. Opäť moja otázka na vás. Chcete o svojom vitamíne C niečo, čo je ropného pôvodu, čo nevieme, ako sa odstraňuje z tela a čo tam môže teoreticky zostať až niekoľko rokov? Asi nie. Tieto látky, stále sa bavíme o polyvinyl pyrolidóne, ktorý je zložený vitamínu C z lekárne, tieto látky v tele môžu spôsobiť poškodenie plúc či obličiek, zvýšenú citlivosť pokožky a dermatitídu. Štúdie ukazujú zvýšené riziko vzniku nádorov. A okrem toho som ešte pri štúdii polyvinyl pyrolidónu našiel, že sa používa v lepidlách a takisto sa používa ako špeciálna prísada do batérií. Otázka ešte raz. Chcete vo svojom vitamíne C niečo, čo neviete, ako sa odstraňuje z tela, drží sa tam niekoľko rokov, môže spôsobovať nádory a navyše sa to dáva aj do lepidiel alebo batérií? Ďalším nezbedníkom na zozname zloženia vo vitamíne C z lekárne je stearán horečnatý a tu by som sa pristavil iba pri tom, že zabraňuje zložkám prípravku, to znamená vitamínu C, lepiť sa na výrobné zariadenie. To znamená na to, aby sa minimalizoval odpad a na to, aby sa vyrobilo čo najviac tablet, ktoré okrem teda iných vecí obsahujú aj stearán horečnatý, sa používa táto látka na to, aby sa to nelepilo na výrobnú linku. Čiže vôbec nikoho nezaujíma, že vaše telo bude musieť stearán horečnatý a ostatné látky samozrejme spracovať. Hlavne, že sa to nebude lepiť na výrobnú linku. Po celkom odľahčení so stearánom horečnatým tu máme mastenec, ktorý sa opäť nachádza zo vitamíne C z lekárne. Na čo sa mastenec používa? Jeho ekonomický význam v posledných rokoch, tomu sa ani nečudujem, používa sa ako plnidlo a prísada do náterov, keramiky, gumy, insekticídov, strešných krytín, papiera a pri miešaní do asfaltu zabraňuje rozpúkaniu vozoviek. Otázka, ste vozovka alebo človek? Potrebujete vo svojom vitamíne C a tým pádom vo svojom tele niečo takéto? No a poslednou zložkou zložení vitamínu C z lekárne okrem týchto 5 beťárov a teda 6. zložením alebo respektíve 6. látkou je oxid železitý, ktorý sa používa ako magnetická vrstva záznamových médiá, magnetické pásky, diskety a tak ďalej. Opäť moja otázka na vás, keď sa zamyslíme nad tým, že vitamín C má zlepšovať vaše zdravie, podporiť vašu imunitu a tak ďalej. Prečo pre Boha by niekto chcel vo svojom vitamíne niečo, čo sa používa na diskety alebo magnetické záznamy? No a teraz, keď už dobre viete, že čo všetko sa skrýva v produkte z lekárne, že sú tam rôzne veci, ktoré sú na báze ropy, ktoré nevieme, ako sa dostávajú z tela von, ktoré môžu spôsobovať aj nádory, ale predsa tam sú veci, ktoré sa používajú na to, aby sa nerozpúkala vozovka, alebo na strešné krytiny a magnetické
pásky alebo diskety. Poďme sa pozrieť na to, čo obsahuje Progress-Cčko. Určite ste napätí a očakávate, čo preboha produkt za 7 eur môže obsahovať, keď produkt za 5,50 obsahuje takéto veci. No, Progress-Cčko, aby sme si zhrnuli, v prvom rade nie je kyselina L-askorbová, ale je to askorban sodný. Vysvetlím vám askorban sodný. Vysvetlím vám rozdiel. A tu sme sa bavili o tom, že kyselina L-askorbová dokáže drážiť tráviaci trakt, nie je vhodná pre histaminikov a tak ďalej a tak ďalej. Tak askorban sodný, a prečo som ho práve použil v tomto výrobku, má tú výhodu, že má neutrálne pH. Čo znamená, neutrálne pH znamená, že nedráždi tráviaci trakt, takisto je vhodný pre ľudí, ktorí spôsobuje bežný vitamín C vo vyššom dávkovaní, rôzne črevné problémy alebo hnačku a podobné bolesti brucha. Takisto okrem toho, že má teda neutrálne pH, je vhodný pre histaminikov, pre ľudí s intoleranciou alebo alergiou na citrusy, alebo pre ľudí, ktorí celkovo na citrusy nereagujú dobre. Takisto je vhodný, keďže má neutrálne pH, opäť aj pre ľudí, ktorým vadia všeobecne kyslé potraviny. Nemyslím opäť, čo sa týka chute, ale čo sa týka ich tráviaceho traktu alebo zdravia a spôsobujú im takéto potraviny ekzémy alebo rôzne iné kožné problémy. Pri askorbane sodnom, respektíve pri Progress-Cčku sa tomuto vyhnete, pretože má neutrálne pH. Poďme sa ale teda pozrieť na to, čo ešte obsahuje Progress-Cčko. Pozrieme sa na zloženie. Progress-Cčko, askorban sodný, teda vitamín C a bio rastlinu celulózu bez farbiu, čiže bio kapsula. Nájdeme v Progress-Cčku ešte iné pomocné látky? Nenájdeme, to znamená, že namiesto 6 pomocných látok na báze ropy a podobne, o čom som už hovoril, tu nenájdeme žiadnu pomocnú látku. Ani farbivo. A tým pádom si vy viete užívať čistý vitamín C, ktorý ešte navyše ani nedráži váš tráviaci trakt a neutrálne pH. Megapacku vás vyjde 5,80 oproti 5,50 z lekárne. A verím, že v tomto bode sa už ďalej nemáme o čom baviť. Užívajte si vaše Progress-Cčko.